Zdárek. Ve sluchátkách nebo v reproduktorech právě posloucháte Honzu Kavalíra, tady to je Honza Kavalír podcast a já vám dnes přináším epizodu se speciálním hostem, její Saskia Cakoci. Za mě jedna z nejlepších československých bikini fitnessek, jaké jsme tady vůbec kdy měli. Saskia během nějakých 2,5 let, co se věnovala bikini fitness, dosáhla na vlastně skoro úplně všechny úspěchy, které mohla získat v tom amatérském světě bikini fitness a pak si střihla ještě krátkou kariéru v profi. V podstatě v amatérkách jí unikl jenom titul nebo úspěch na Arnold Classic kvůli tomu, že se ani Arnold Classic nezúčastnila. Se Saskiou jsem vám ve Vranově na Toplu v rámci Amex Patriot Cupu nahrál za mě jednu z nejlepších epizod Honza Kavalír podcast. Je to epizoda, která je cíleně pro bikini fitnessky a možná i body fitnessky, tím, že o tady těch tématech se Saský bavíme. Saskia je pro mě největší odbornicí na bikini fitness v Česku a na Slovensku. To, jakým způsobem vede bikini fitness campy, to, co dokáže během nějakých 2,5 dne naučit ty mladý začínající holky, ale taky zkušený závodnice, který si za Saský na tady ty campy jezdí pro radu, to je něco neskutečného. Saskia je opravdová kapacita a my jsme tu epizodu pojeli tak, aby co nejvíc lidem něco dala. Ale tím nemyslím žádné rady o tréninku, jídelníčku a tak dále. Protože o tomhle bikini fitness není. Bikini fitness je kategorie, ve které se soutěží a ta soutěž se rozhoduje na základě úplně jiných věcí, než si drtivá většina lidí a hlavně začátečníček myslí. A často hnedka na té první soutěži se o tom tady ty holky přesvědčí a pak nechápou, proč dopadly tak zle, jak dopadly, protože si myslí, že když mají tu super formu, když jim lezou žíly, když mají břišáky, když mají kulatý ramena, tak dopadnou dobře, ale bikini fitness je o úplně jiných věcech a my jsme si o tom se Saský popovídali. Kromě toho jsme se vrhli ještě do tématu, který je pro takovou běžnou veřejnost a to je dieta vážně pro lidi, kteří chtějí jenom zhubnout a i to je v dnešní době hodně nepochopeno. Saskia na to má hodně parádní pohled, který pro mě bylo super poslouchat, protože já jsem se na to takhle nikdy nepodíval, takže i pro mě to byla hodně naučná epizoda a děkuju Sasky za to, že byla fantastickým hostem. Dále bych chtěl poděkovat dvěma partnerům Honza Kavalír Podcast, bez kterých bych pro vás nemohl připravovat tolik epizod, kolik jich vychází v dnešní době. Je to Fitness House, oficiální prodejce značek GASP a Better Bodies v Česku a na Slovensku, takže pokud chcete nakoupit tady ty skvělé značky, nejkvalitnější značky oblečení s 10% slevou, tak neváhejte a jděte na www.fitnesshouse.sk nebo cz a zadejte kód podcast. Pak máte 10% slevu a stejně tak můžete navštívit v Bratislavě Činkáren Čambal. Pavlíně říct, že posloucháte Honza Kavalír podcast a dostanete k celému nákupu 10% slevu. A taky bych vás chtěl pozvat do Foodu Bratislava, do veganského bistra pro masožravce, kam každý týden chodím nejenom na divinové fašírky, ale taky na všechny další parádní jídla. Mají tam kuřecí, mají tam ryby, mají tam bravčové. K tomu naprosto dokonale vychytaný kombinace salátů, příloh. Dokonce do toho dávají ovoce, je to vážně bomba a mě tady to pomáhá načerpat ty mikroživiny, na které já se nesoustředím, protože si hlídám spíš jenom bílkoviny, sacharidy a tuky. Honza Kavalír podcast můžete poslouchat na mobilních platformách, jako je Spotify, Apple Podcast, Podcast Addict nebo Stitcher, ale samozřejmě pro vás méně technicky zdatné je tady YouTube. Pokud mě posloucháte na YouTube, dejte mi prosím odebírat, subscribe, ať nezmeškáte ani jednu z mých epizod, kterých bude během toho podzimu a zimy vážně hodně. Pokud se vám tady ta epizoda nebo jakékoliv další epizody líbí, budou líbit, tak mě prosím nazdělejte u sebe na sociálních sítích. Nejlíp, když na Spotify kliknete na sdílet, když dáte ty 3 tečky, hodíte mě na Instagram stories a tak díky vám se o tomhle podcastu dozví mnohem víc lidí. Podcast se tak dostane mezi lidi, které může zajímat, může jim pomoct a já vám budu moc vděčný za to, že mi takhle pomáháte dostávat podcast k co nejvíce lidem. Tak jo, začínáme, tady to je moje 40-minutovka se Saský Cakoci. Užijte si to, já jsem si to moc užil. Ahoj, po nějaký době zase konečně podcastík s ženou. Těch žen v podcastu moc nemývám a vy víte dost dobře, že když už si nějakou pozvu, tak to má smysl. Je to žena, která tady ten sport dělá dobře. Mým dnešním hostem je Saskia Cakoci. Saskia, ahoj. Ahoj, čau tě. Děkuji, že jsi přijala pozvání. Jsme vlastně u tebe jakoby skoro doma na východě Slovenska ve Vranově na Toplou. Ty jsi z Košic? Já jsem z Košic a děkuji, že jsi mě pozval na tento rozhovor, velmi se těším. Saskia, my jsme se poprvé viděli v roce 2015 v Bratislavě na Mozolány? Ano, přesně tam to bylo.
To nebyla tvoje první soutěž v bikinách, viď? Myslím, že dokonce ano, byla. To byla moja prvá soutěž v bikinách. V IBB. V IBB, ano. Předtím jsi měla nějakou sportovní historii? Já jsem začala so silovým tréninkom, keď jsem měla asi, dajme tomu, že 19 rokov. Já jsem byla vo fitku už, keď jsem měla 17, ale poznala jsem len spinningový bicykel a samozřejmě tak, jako všetky baby dnes, jsem se bála váh, že mi narostou strašně velké svaly a bude z mňa kulturistka. No a potom v 19 som začala mať problémy s chrbticou a ja mám otvorený oblúk v chrbtici. Neviem, či to niekomu niečo povie, chyba mi časť stavca, narodila som sa tak. A roky sa to neprejavovalo, ja som ako dieťa 8 rokov tancovala. Vieš, dieťa je dieťa, dieťaťu nič nie je, ale keď som dospela, samozrejme prišiel aj nejaký problém s držaním tela, sedela som v škole, začala som sa hrbiť, to mi celé neprospievalo. Ja som bola celkom taká palica, bola som strašne chudá, nič na mne nebolo. Takže začala som sa venovať tomu silovému tréningu viac, s tým, že som už mala aj prvú svoju trénerku, Bibu Mentovú. Cvičila som vtedy u Marety Žigalovej vo fitku v Košiciach. No a neskôr, asi po roku toho cvičenia mi môj manžel povedal, že on by bol veľmi rád, keby som si išla skúsiť nejakú súťaž, bol rok 2009. A ja som vtedy povedala mojej trenérke, no tak poďme to skúsiť, ideme na to. To bola nejaká kategória, niečo ako fit model, vtedy bikini neexistovali, 2009, to prišlo už 2 roky potom. Takže ale závodila si v niečom, co bolo o postave už predtým? Už to bolo, hej, o postave, aj keď si myslím, že tá postava tam ešte nebola, ale podarilo sa mi vyhrať, takže, ale nebavilo ma to, pretože sa mi absolútne nepáčilo to, ako to vyzeralo. To nebolo postavené, celý ten koncept tak, ako sú dnes bikini, že to má mať pekné tvary, nemá to byť príliš vyrysované, má tam byť nejaký ten jemný poťah. My sme to vtedy robili tak, ako to robia dnes bodiny, proste ideš na, už ani bodiny to dnes nerobia, že sme išli na plech, čiže som bola také 20 ročné strhané dievča na pódiu a povedala som si, tak toto si robiť nebudem a idem cvičiť ďalej sama pre seba a ostala som v tom fitku, nikdy som cvičiť neprestala už, pomáhalo mi to aj s tou chrbticou, samozrejme páčili sa mi zmeny, ktoré boli u mňa naozaj veľmi rýchle. Ja som bola vždy taká tvrdá tým, že som bola chudá. Že som nemala toho tuku na sebe veľa. Cvičím a potom nejako som sa dostala ku Veronike Guľašovej a ona ma začala pripravovať na bikini. Tak, v tom roce Veronika Guľašová bola jednou z veľkých men na té slovenské scéne a ty si tam byla s ní, jej svěřenkyně. Áno. Ale už tehdy se vypadala brutálne. Pamatuju si to a zaujala si tam mě, zaujala si Igora. Už jste se znali s Igorem v té době? V podstatě s Igorem ma zoznámila Veronika. Len ako víš, ja keď som nastúpila na to pódium poprvýkrát v bikinách, tak my sme sa veľmi netrafili do formy, ani sme nevedeli, čo máme so mnou robiť. Veronika sa snažila vtedy mi nastaviť stravu tak ako nejak klasicky, skúsila to prvýkrát, lenže ja som chudla hrozne rýchlo. Ja som bola pripravená už na nejakom, myslím, že prvom zraze a to bolo po 5 týždňoch prípravy. Čiže prišla som na pódium v neforme, ktorá možno, že bola tvrdá a vyzeralo to pre človeka, ktorý nejak miluje kulturistiku a páči sa mu tento šport, vyzeralo to dobre, ale nebola to bikina. Ako nebola to byť. Tá šťavnatá bikina. Tá šťavnatá bikina. Ako keď porovnám samu seba v tej dobe s takou Veronikou, aj keď ona myslím, že tú sezónu vôbec nesúťažila, tak určite ona bola viac bikina ako ja. Mm-hmm. Ja som bola stále niečo medzi body a bikiny. Ono sa to so mnou tak trošku aj ťahlo. Čiže už tá forma neskôr bola lepšia, ale to tie prvé súťaže boli úplne mimo, tá prvá sezóna. Dobre, to je rok 2015, teď je rok 2019, letos si nezávodila, loni si taky nezávodila. A už ani závodiť nebudu. Tak, 2017 si závodila to pred Olympií, je to tak? Áno, to bola moja posledná súťaž. Takže tvoje kariéra v IBB a vlastne IBB Pro trvala 2,5 roku. Tak, dokopy. A za tú dobu si určite spokojná s tým, čoho si dosáhla. Vieš čo, asi si aj myslím, že by to tak malo byť. Hlavne u bab, tak v mojom veku už keď sa bavíme, pretože ja som začala súťaž, myslím, že som mala 28, ako to vychádza, tak nejak to vychádza, 28. Mala som odtrénované roky, preto tam bola tá kvalita. Aj keď som musela ešte stále robiť objemy, tá kvalita tam proste bola.
No a radšej prísť, rýchlo si to odsúťažiť, niečo získať a skončiť, pretože sme bikini. Ja nevravím, že súťažiť v Masters je zlé. A ja už by som do toho nešla len z toho dôvodu, lebo mám už úplne iné cieľ. Ja som inde, už mentálne hlavou tá motivácia súťažná mne osobne niekde odišla do večných lovišť. Ale som rada, že som to zmákla takto rýchlo, že sa mi podarili tie výsledky. A som spokojná, nevrátila by som čas späť. A som za to veľmi vďačná, len už sa v tom aktuálne nevidím, to je celé. Pochľub sa tými výsledky, aké sú. Sme sa rozprávali o tom, že sa nebudem tu nachľúbiť. Ne, potrebujem, aby lidi vedeli, kto si. Aby presne vedeli, kto je Saskia. Dobre, ja si vážim absolútne každý jeden výsledok, ktorý som dosiahla. Neboli to len tie prvé miesta. Prvýkrát sa mi podaril výsledok na Olympii Amatér v Prahe. Tam sme súťažili s Veruškou, ona bola prvá a ja druhá. Bol to krásny moment, keď sme sa držali za ruky a vyhlasovali výsledky. Mali sme obidve červené plavky, ona čierne vlasy, ja blond vlasy a bolo to také pekné a dve Slovenky sme to tam brali v tých Čechách. A hneď na to sa mi páčil môj výsledok, to bolo tiež druhé miesto vo Fínsku v Lahti a to bolo ešte krajšie. Ja, Olivia Pohanková a Veronika Guľašová, dokonca sme mali plavky vo farbách Slovenska a na prvých troch miestach. To boli... Tieto výsledky mám osobne ja najradšej, aj keď to boli tie pred tými veľkými, boli to strieborné medaile, ale boli to krásne strieborné medaile, celkovo tie súťaže boli veľmi pekne zorganizované. To si zapamätáš do konca života. Aj tú zlú organizáciu si zapamätáš, aj tú dobrú si zapamätáš. No a potom už prišli tie väčšie výsledky, to bola sezóna na to a stala som sa majsterkou Slovenska, o pár týždňov na to majsterkou Európy a ďalšiu sezónu majsterkou sveta. A medzi tým sa mi podarilo, a už sa strašne chvástam, vyhrať absolútku na Diamond Cup v Žiline a absolútku na Olympii Amatér v Španielsku. Takže v podstate kromě Arnold Classic úplne všechno, co si mohla. Áno, ja som nikdy nesúťažila na Arnold Classic, stále sa ma to každý pýta, neviem, stále som tak formu nejako smerovala niekde inde a ten Arnold, tie Arnoldy zvyknú byť na začiatku sezóny. Mhm. A ako vieme, tak mne tá forma išla rýchlo. Čiže báli sme sa, že ak sa pripravím veľmi skoro, aj na tých 90%, tak ku koncu sezóny, keď už ide naozaj oveľa, teda sú tam majstrovstvá Európy alebo majstrovstvá sveta, tak tá forma by už nebola taká, ako by mala byť. To, že od roku 2017 nezávodíš, neznamená, že sa neangažuješ v tom svete. Angažuješ sa hodne, po tolika stránkach, ktoré sú dôležité. Stále trénuješ asi lidi? Uh-huh. Je v posilovne? V posilke už ani moc nie, venujem sa skôr online coachingu, ja som v podstate zamestnaná, ale chodím do fitka ráno, mám tam jednu babu, s ktorou cvičím aj ja, super. Je na redukcii, robí kruhače, to je niečo presne pre mňa, ja sa ešte stále trošku zbavujem svalovej hmoty, musím povedať, že zbaviť sa svalovej hmoty je podstatne ťažšie, ako ju nabrať, toto veľa ľudí nevie, no a mám veľmi malé množstvo dievčat, ktoré aj súťažia. A priznám sa, že ja na to nemám veľmi nervy, pretože ja som ten typ, ktorý sa do toho príliš vkladá aj emočne, čož nie je správne, tam treba mať odstup. U pretekárov je to veľmi dôležité. No a pracujem pre Biotech USA, tá práca je perfektná. Plus je to samozrejme fitness škola, robíme kempy. Čiže snažím sa tak fakt z každej stránky niečo, nech z toho nevidím, nech mám dobrý prehľad, nech viem, nech sa v tom hýbem. Takto sa mi to páči. Nechcem sa vydať jedným smerom, budem len tréner. To nechcem. Ani si to neviem predstaviť, mňa by to asi ubíjalo, ja potrebujem trošku také, ako vravím, nech je to pestrejšie. Ovlivňuješ strašne moc mladých holek, dívek, ale i dospělých žen, ktoré sa môžou inspirovať tým tvým příkladem. Fitness škola, bikini kempy, vlastne šlapou. Máte už více jak 10 kempů za sebou? No, myslím, že teraz organizujeme 11. Neviem, či sa nemýlim, no už to bude asi 11. kemp. Tak, takže vždycky tam máte okolo 20 holek, takže niekdy tie holky prídu i po niekoľkáté, možná aká rekordmanka bola 4-5 krát. To bola tuším Livia Vysocká, prišla 4 krát. Master závodnica, myslím. Áno, krásna masterská, tiež košičanka. Tak, tá vždycky na tej soutěži svítí, pretože to má zrzavé vlasy. Áno. Takže vždycky nikdo ji nepřehledne. To je super, tam ja na ní vidím obrovský progres i díky těm kempům, protože chodí tam často, ví přesně, jak má závodit, protože tam se ten člověk naučí, jak závodit a to je to důležité. Důležitý ani tak není
jak se připravovat ten trénink a ta strava jako to, co máš dělat na té soutěži. A to já jsem se dozvěděl až na těch kempech. A proto tam třeba i rád chodím, protože já se tam dozvím, i když mě bikiny tolik nezajímá, tak já se tam dozvím něco, co jsem nevěděl. A ty holky už od začátku, to je pro ně obrovský šok, už vlastně ten první večer, kdy jenom chodí. Mm-hmm. Jak důležitá je ta chůze bikini fitness? Ja si myslím, že je to polovica úspechu na pódiu v tej prezentácii. Každý si myslí, že je to len posing. Posing je už skôr taká, povedala by som, samozrejmosť. Keď ho niekto neovláda, je to problém. Mm-hmm. A mnohokrát sa stáva, že... Vieš, ja tvrdím, že problémom dnešných pretekárok je ich ego. Mnohokrát si nevedia priznať, že v niečom je problém, že niečo nevedia. Ani ja som nevedela stále všetko. A ak by som súťažila ďalej, stále by som sa učila. Keď som šla do pro, mala som trénera, ktorý ma znova učil pozovať v pro, pretože ten NPC posing bol úplne iný ako IFBB posing. Keď som súťažila v IFBB, každú jednu sezónu som pracovala na prezentácii, na posingu, na chôdzi. Stále som na tom pracovala a stále som sa snažila zlepšovať a vždy bolo čo zlepšovať. Čiže treba si uvedomiť, že nech súťažím akokoľvek dlho, stále viem byť lepší. A možno niekedy nie je od veci jednoducho opýtať sa niekoho na nejaký objektívny názor, niekoho, kto má nadhľad, kto ťa vidí s odstupom, kto ťa možno trochu menej pozná ako ty tvoj najbližší, ako ten tvoj tréner. A presne to sa mi páči na Livy, že ona absolútne nemala problém, napriek tomu, že je to baba skúsená, čo sa týka tréningu, stravy. Livia je taký veľmi dobrý príklad pretekárky, mentálne správne nastavený prípad. Bolo by fajn, keby takíto boli všetci, to by bolo super. A ja som rada, že tie kempy naozaj ponúkajú tým dievčatám to, čo im ponúkajú. Aj keď netvrdím, že ty sa tam za tie 3 dni naučíš 100% všetko, to sa nedá. A neustále dievčatám zdôrazňujeme aj to, že keď odídem z kempu, všetko musím stále opakovať. A práve tie prvé týždne po kempe je veľmi dôležité, aby to robili dennodenne. To je rutina, ktorú musia opakovať. Mozog je skvelá vec, vie sa naučiť hrozne veľa vecí a práve tým rutinným opakovaním, tým berklikovaním neustále dookola ho to naučíme. Problém je, keď baba odíde z kempu a povie si, už to viem, a o mesiac to zabudneš. Jednoducho to zabudneš, naozaj. Musíš neustále cvičiť, musíš to trénovať. To naše povídání o bikinách začínám tou chůzí záměrně, protože vy tím začínáte ten kemp. To je to, kde si ty holky uvědomí, že to, co jsem si myslel o tom soutěžení, že udělá formu, jídelníček, trénink, posing, že to je to hlavní, tak vy je hnedka na začátku šokujete. A to bikini fitness já vnímám, že plno holek prostě neví, co je bikini fitness. Mají trenéry, kteří jim to neřeknou. A pak ten výsledek těch holek není takový, jaký by mohl být, pokud by zapracovali na těch důležitých věcech pro bikini fitness. To je to, jak asi na soutěži, to je to jediné podstatné. Úplně jedno, jaké máš fotky na Instagramu, jaké máš fotky z focení po soutěži a to, jak asi na té soutěži, to rozhoduje o tom výsledku a tebe hodnotí ti rozhodčí. A ty rozhodčí ti hodnotí na základě toho, co zažil v minulosti, co ví, jak má vypadat ta bikina a začíná to tou chůzí. Už jenom, když ta holka jde, tak ty vidíš strašně moc. A vidíš, jestli tomu dalo už od začátku to, co má. Když neumí chodit na podpadkách, tak prostě už má bodíky dolů, je to tak. Povedzme si pravdu, povedzme si také tajemstvo, ktoré mnoho ľudí nevie, mnoho pretekárok to nevie, my to hovoríme na kempoch, niečo môžem pustiť. Rozhodcovia nemajú čas a určite sme si všetci všimli, koľko kategórií nastupuje na súťažné pódia a každú jednu súťaž. A oni sa musia rozhodovať veľmi rýchlo. A mnohokrát sa to semifinále a už aj finále rozhoduje v momente, keď tie dievčatá nastupujú na pódium. To znamená, že ten moment, keď urobíš prvý krok a ako sa postavíš medzi tie ostatné dievčatá rozhoduje a ako sa postavíš prvýkrát do čelného postoja. Oni sa musia rozhodovať rýchlo a mnohokrát sa rozhodujú naozaj už v tom momente, nie až pri porovnávaní. A presne preto je tá chôdza a to, akým spôsobom ty pôsobíš na tých rozhodcov, či máš očný kontakt, ako sa hýbeš. Každý jeden pohyb ešte aj prstami je dôležitý. Je dôležitý a je dôležité aj to, koľkokrát žmurkneš, pretože keď príliš veľa žmurkáš, znamená to, že si nervózny. Keď sa postavíš príliš stuha, si nervózny, keď nehybeš hlavou, keď nesleduješ rozhodcov, chyba je aj pozerať sa iba na jedného rozhodcu, to robí mnoho dievčat, pozerám sa len na hlavného. Tam sú ďalší, na ktorých sa treba pozerať. Treba im ukázať, že ich vnímam. Čiže áno, tá chôdza je to prvé, čo ten rozhodca vidí. A už na základe toho hodnotí. Nemôžeme to podceňovať. A naozaj vidím, že baby podceňujú, že naozaj prídu na to pódium, že hambím sa. Čím viac sa hambím, tým horšie vyzerám.
robím zle sám sebe. Dievčatá sa strápňujú tým, že sa cítia trápne. Tak to je. Čiže musím prísť a tváriť sa, že som skvelá, hoc aj nemám 100% formu. Neraz sa stalo, že baba s horšou formou porazila babu s lepšou formou, výrazne lepšou formou, ale jednoducho pôsobila na tom pódiu lepšie. Mala lepšiu chôdzu, lepší pozing, lepšiu úpravu. Úprava je ďalšia vec. Veľakrát sa stretávam, dokonca som sa s tým stretla u svojej vlastnej baby. Nešla som s ňou na súťaž, pozerám si fotky zo súťaže, otočila sa do zadnej pozy a vidím, že vlasy boli vyžehlené všade, okrem zadnej časti hlavy. A dozviem sa, že ona si nestihla vlasy vyžehliť. To sa nemôže stať. Proste tá úprava musí byť lepšia, ako keby som šla na svadbu, na stužkovú, hockám, tam musí byť tá úprava úplne 100%. A nezanedbáva sa nič. A niečo také, že nestihla som, neexistuje. Řešíme bikini fitness, řešíme chůzi, to, jak se postavíš, řešíme vlasy, make-up a vůbec jsme ještě neřešili svaly, neřešili jsme tu formu. Tohle je bikini fitness, ne ta forma, ne to, kolik máš svalů, ale kolik procent holek si to uvědomuje podle tebe před tou první soutěží? Závisí to od toho, akého majú trénera. Ja si myslím, že to povedomie dnes o tom bikini fitness je medzi našimi trénermi podstatne lepšie, ako bolo predtým. A hlavne slovenské trénerky už pripravujú lepšie, ako to bolo, ja neviem, 5 rokov dozadu. Ale možno je to mnohokrát práve tá baba, ktorá sleduje Instagram. Instagram je strašná vec. Instagram je taká tá vec, ktorá ťa strašne klame. A veľa dievčat si neuvedomuje, že mnoho bab používa Photoshop, dokonca sú v tom veľmi dobré, nielen bežné apky. Zužujú si pasy, rozširujú chrbty, zväčšujú si stehna. Veľmi málo kedy vidíme to, čo je na Instagramových fotkách naozaj na pódiu. Treba si pozerať fotky z pódia. Aj keď najnovším trendom je upravovanie si fotiek z pódia. Počul som o Sony. Sa Sony. Takže netreba veriť všetkému. Nie všetky baby sú naozaj tak svalnaté, ako vyzerajú. A to, ako svalnatá budem, závisí aj od toho, aké budem mať percento tuku na tele. Samozrejme, keď mám menšie percento tuku, budem vyzerať svalnatejšie. Nemusím automaticky aj byť svalnatejšia. Budem mať menej vody, tie svaly budú vyzerať tvrdšie, budeme viac vidieť predely. Čiže naozaj nesústrediť sa na toto. Podstatná u bikini je proporčnosť. Nie veľkosť svalov, proporčnosť. To x-ko. To tam musí byť. A nesmieme chodiť na pódium tučné. Vyslovene tučné, toto je problém. A hlavne upravené musíme byť. A to je celé. Naozaj 100% tá forma byť nemusí. Snažíme sa o 100% formu na majstrovstvá sveta, na majstrovstvá Európy, ale nie za každú cenu, pokiaľ to má byť na úkor niečoho iného. Napríklad, ak má byť baba strhaná v tvári, tak radšej sa vykašlíme na to a chodme na tých 90%. Prečo? Prečo? To je hrozně důležité. Včera, když jsem sledoval ty juniorky dorostenky, tak jsem si říkal, že takhle by neměly vypadat 18-letý holky v obličeji. Nelíbí se mi to. A to nejsem rozhodčí. Jsem chlap, jsem člověk, co asi něco o bikini fitness ví, ale vadilo mi to. A některé ty holky byly vyloženě i zmalovány, že zase nesedělo mi to na ten věk. Proč řešíme ten obličej? Tak bikina musí být v prvom rade pekná. O tom bikini fitness je, preto bikini fitness vznikol. On vznikol ako kategória, ktorá mala pritiahnuť pozornosť verejnosti, pretože dovtedy, kým tam bol len ten body fitness, tá kulturistika, tak vieš, pokiaľ si vyslovene nebol fanúšikom tohto športu, tak si sa na neho pozrieť nešiel. Vytvorili sa kategórie men's physique a bikini fitness práve pre verejnosť, pretože sme chceli ukázať, že tento šport môže byť aj pekný, že môže byť o kráse a že tento šport je nielen o zdraví, ale aj o estetike tela a že takto môže vyzerať hocikto, kto bude naozaj pravidelne cvičiť niekoľko rokov. Ale musíme ostať pekní, pretože ak neostaneme pekní, tak sa nám stráca ten zmysel toho celého. Proste tá bikina musí byť šťavnatá, musí byť krásna a tá krásna, je to možno smutné, ale vždy bude mať väčšiu šancu vyhrať ako tá strhaná, ktorá by možno aj bola pekná, ale už sa jednoducho prekročila nejaká hranica a už to pekné nie je. Saskia, prečo holky na Slovensku jednu dobu udávali trend svetového amatérskeho bikini fitness? 2011 až 2016, řekneme, to byly takový ty vaše roky. Spolu s vama tam určitě byly Rusky, Ukrajinky, možná i Polky, to mi asi řekneš ty. Ale teďka to tak není. Teďka i Češky se dá říct, že jsou lepší jak Slovenky a já tomu nerozumím, já nechápu, proč to tak je.
No, dalo by sa polemizovať, čím to je. Nebudem zachádzať ja úplne do detailov, čo si myslím, je to môj osobný názor, je to subjektívny názor. Keď sa pozerám na celú túto situáciu, myslím si, že momentálne majú baby, pretekárky a možno všetci, ale ja si všímam hlavne bikiny, ja nie som žiaden expert cez kulturistiku, takže všímam si bikiny, viem kam patrím. A majú na rúžiach ustlané, doslova. Dáva sa tu obrovský priestor egu a je tu málo disciplíny. Jednoducho, možno by bolo vhodné, keby trošku tak nejak... Poviem to takto, na športovcov sa vždy išlo palicou a malo to svoj zmysel. A teraz nehovoríme o nejakom socialistickom režime pred neviem koľkých rokov. Teraz hovoríme o tom, že športovec jednoducho disciplinovaný byť musí a ego priestor nemá mať. Športovec sa má držať pri zemi, pre všetkých majú platiť rovnaké pravidlá, dať im možno nejakú tú motiváciu ešte pred tým súťažným pódium, aby som bol dobrý. Napríklad také reprezentačné zrazy. Zúčastniť by sa ich mal každý. My sme na nich chodiť museli. A bolo úplne jedno, či som majsterka Slovenska, Európy, a bolo úplne jedno, koľko hodín som na ten zraz musela cestovať, musela som na ňo ísť. Bola som pretekárkou Milana Čížeka a mohla by som sa vyhovoriť, ale nikdy v živote mi to nedovolil. O tom to je. Plus ďalšia vec, na zraz si nemohol prísť ani tučný. Proste už sa očakávala forma. Je tu problém aj s formou. Mnohokrát baby prídu aj na veľmi dôležité súťaže na nominácie a formu ešte nemajú. Prídu na majstrovstvá sveta, čo čakajú. Chce to viac disciplíny a mne sa páči, že sa ku pretekárom všetci správajú slušne a pekne a má to tak byť, ale možno treba byť trochu tvrdší na tie baby, pretože sa mi zdá, že trošku ušli. A teraz nás všetci budú nenávidieť, ale naozaj si myslím, že mnoho ľudí totiž tvrdí, že už nemáme talenty, my ich máme. Honzo, prisahám ti, ja tam tie talenty vidím. Ale vidím málo disciplíny a naozaj príliš veľa pohodlia, ktoré by nemali mať. A trošku viac ich tlačiť. A myslím si, že by sme znova mali tie zlaté medaile v bikini fitness, pretože ja tie talenty vidím. Len tam to mentálne nastavenie nie je také, aké má byť, pretože ich nikto k tomu nevedie. Určite máte talenty, určite máte talenty. Máme. Pořád máte dobré bikiny. Beatu ja mám strašne moc rád. Beata je super, Zuza Kardošová Simona Hostočná, to je moje obyvané. Simona je tu, Tinča Trajteľová, ona na nejakú dobu vypadla. Jana Stachová, to sme vlastne videli. Áno, Janka bola perfektná. Máme ich fakt dosť, len ich treba trošku, neviem, nakopať do zadku a proste ich donútiť viacej makať, to je celé. Bereš to tak, že... Dřív jste museli brát tu kritiku a dneska ta kritika je v podstatě tím, že jenom od jednoho člověka, který ten názor má sám, nikdo ho nepodloží a naopak je tam 88 dalších komentářů, že asi nejlepší, pro mě si vítězka, že to ubližuje těm holkám. To je znova ten Instagram. Ale robí chybu aj samotné babi, že to od těch lidí chcou, že tam hledají nějaké to emocionální pohladkanie. Keď neuspiem, dám nejaký príspevok na Insta, ale veď moji fanúšikovia mi napíšu, že som najlepšia. Ale som naozaj najlepšia. Naozaj som podala 100% výkon, dala som zo seba maximum. Nesústrediť sa na to, nevravím teraz, že majú zrušiť Instagram, pretože Instagram je dôležitý už len keď chceš sponzora, ale pozerať sa na seba s nadhľadom, nájsť si človeka, ktorý naozaj na mňa nemá možno, že absolútne žiadnu väzbu. Nezáleží mu na tom, čo cítim a ako sa cítim, ale povie mi 100% pravdu. Tak ako som ja mala Igora Kopčeka, ktorý ma teda fakt nikdy nešetril a nešetril ma nielen v článkoch, ale osobne to bolo ešte horšie. A veľakrát som končila so slzami v očiach, ale na mňa sa naozaj pozeral Igor Kopček, Milan Čížek, Natália Lenartová. Proste naozaj veľmi veľa ľudí, ktorí mi hovorili svoje názory a mnohokrát som z toho mala myšmaš, ale určite som nikdy nepočúvala ľudí z Instagramu alebo z Facebooku a ich názory na moju formu alebo na to, aká som. Pokiaľ ťa niekto nevidel stáť na pódiu, a vyslovene tam nebol, pretože ani video, to nestačí si pozrieť video, veď sám dobre vieš, aký je to rozdiel. Tam detaily nevidíš, tak ani nemá čo hodnotiť to, aký si bol a aký výkon si podal. Od koho by holky měly brát rady? Kdo ti může dát relevantní názor? Ja tvrdím, vždy budem tvrdiť, že odborníkom je človek, ktorý má 20 rokov praxe. Nech sa nikto na mňa nehnevá, ja viem, že sa tu veľa ľudí považuje za odborníkov, ale ani sama by som to o sebe netvrdila. Odborníkom je Kopček alebo Čížek. Proste ísť za človekom, ktorý naozaj sa roky hýbe v tejto sfére a pýtať sa na názory jeho, pretože títo ľudia vedia. Je fajn mať trénera a ten tréner môže byť skvelý a môže mi vedieť urobiť formu aj poradiť s plavkami, ale treba si uvedomiť aj to, že ten tréner so mnou trávi nejaký čas a tá emocionálna väzba tam vzniká.
Tak ako som hovorila, že ja mám problém pripravovať baby, pretože sa na nich emocionálne začnem viazať a potom ich možno začnem trochu šetriť. Možno aj ten tréner sám o sebe by mal mať niekoho, s kým bude spolupracovať, za kým toho pretekára raz za čas pošle. Ja neviem, raz za mesiac pozri sa mi na neho a povedz mu pravdu. Možno takto, ale hovorím naozaj odborníka. Odborník je človek, ktorý má prax a prax si vyžaduje roky. A môžeš si prečítať aj celú literatúru sveta, ale jednoducho to ti prax nenahradí. To sa nedá porovnávať. Jak si nevybírať trenéra? Ťažko povedať. Určite je fajn vidieť jeho výsledky práce. Treba ale vedieť, čo je za tými výsledkami, pretože ak sa ti podarí chytiť talent a máš za sebou jeden talent, na ktorom si si spravil meno, tak to neznamená, že si dobrý tréner. Vieš čo, radšej ako by som sa mala sústrediť na to, ako si ho nevyberať, sa budem sústrediť na to, ako si ho mám vyberať. Tak to je ďalšia tak by som povedala, že asi radšej takto. Čiže naozaj roky praxe, musí sa hýbať v tejto sfére veľmi dlhú dobu. Ideálne je, keď chápe aj rozhodovanie, to znamená, že má odrozhodované nielen na našej národnej scéne, ale aj na medzinárodnej scéne. Najlepšie je mať niekoho takéhoto. Jaká holka by nemala dělat bikini fitness? Protože tady ten sport rozhodně pro každýho není. A možná to je ošklivý, že to takhle říkám a možná tím nepodporuju fitness a kulturistiku, ale je to pravda. Určitě jsou také baby. Já sama mám jednu babu, která si ku mne občas chodí po tréning. Je to krásna baba, je vysoká, je naozaj nádherná, ale jednoducho má raz široké bedra a dobrá bikina z nej nikdy nebude. A plus sú tam trošku kratšie nohy. Musí tam byť už určitá proporčnosť kostry. Už v tej prvej chvíli, v tom prvom bode, keď sa vôbec nad niečím takým ako nad súťažením zamýšľam, by som za tým odborníkom ísť mala. Pretože dôležité sú napríklad aj také veci, ako sú členky alebo zápestia, ktoré musia byť tenké. Bikina by mala mať naozaj takú typickú bikinárskú kostru. A tá nezahŕňa široké bedrá, ani super široký pás, ani úplne úzké plecia a už vôbec nie široké kotníky alebo kolienka. A baba môže byť krásna aj tak a vôbec nemusí robiť bikini fitness a môže vyzerať super a môže cvičiť sama pre seba, ale nemusí súťažiť. Naozaj dnes nemusíš súťažiť, aby si vyzeral dobre. To súťaženie je o niečom úplne inom. Treba si to vedieť, priznať a možno by bolo fajn, keby niektorí tréneri sa nesnažili len získať nejaké peňažky za tréningy, ale povedali úprimne názor taký, aký ho majú a netreba za každú cenu tískať tú babu na pódium. To sa moc nedieje, co? Že by tí trenéři proste řekli, že ty sa nehodíš na bikini fitness a ešte podpořili týma dôvodama, proč? Stretla som sa s tým, alebo som sa stretla s tým, že baba evidentne nestíha prípravu, ale ten tréner povie, stíhaš, to dáme. A viem si predstaviť ten spôsob, akým sa to bude dosahovať, ten extrém, akým sa to bude dosahovať a už vidím presne tú strhanú tvár a viem, že ten výsledok dobrý nebude. Peniaze nie sú všetko a aj tréner by si mal chrániť svoje vlastné meno a týmto si ho určite neochráni. Môj najväčší problém s tou fitness scénou, pokud je o holky, je to, že holky, co chtie jenom zhubnout, fakt, že tlustý holky, ktorý chtie byť hubený holky, tlustý holky, ktorý sa chtie cítiť líp, jedou větší extrémy, jak se jezdila ty v přípravě na soutěž, jak jezdily ty slovenský mistrně světa, jak jezdí ty holky, co mají super formu v profi i na Slovensku. Mají těžší dietu jak závodnice, tak to přece bejt nemá, tak to ani nemusí bejt, je to tak? Možno jsme znova pri sociálních sieťach a pri tom, že ty dievčata až moc sledují to, co babi v príprave jedia a inšpirují se tým. Keď už niečo idem robiť so svojím telom, niečo, čo bude pre ňo ťažké, pretože každá dieta, každá kalorická reštrikcia pre telo znamená nejakú záťaž. Samozrejme, pokiaľ sa bavíme o tlustej holke, ako si to povedal, tak škaredo si to hnusne povedal. Ale každý to pochopí. Každý to pochopí, tak u nich samozrejme potom budú výrazne prevyšovať tie benefity toho chudnutia, ale vždy je to záťaž na telo. Tak by som mala ísť za trénerom. To je taký ten prvý krok, ktorý by som mala spraviť. Nebudem sa inšpirovať dietou niekoho iného a už vôbec sa nebudem inšpirovať dietou svojho frajera, ktorý sa pripravuje na súťaž v kulturistike. Už som sa stretla aj s tým. Hej. Ale vieš čo, ja mám pocit, že toto môžeš ty omienať dookola. Ja mám pocit, že to hovoríme každému už minimálne 5 rokov a ešte stále sa to deje. Možno ešte stále tie osvety je málo. A myslím si, že extrémy nie sú dobré ani v príprave na súťaž v bikini fitness alebo
akejkoľvek príprave na súťaž, ale už vôbec nie pre bežného človeka. Keď sa bavíme o bežných ľuďoch, najlepšie je chudnúť pomaly a ja viem, že sa im to počúva zle, ale je stokrát lepšie, ak bude chudnúť tých 20 kg hoď 3 roky, ale raz schudne a už taká ostane, ako keby to mala chudnúť, aj takto celé neschudne a za pol roka, tak ako to chce, a to som už prehnala, pretože väčšina žien si predstavuje, že to schudne za mesiac, za dva, maximálne za tri, a dúfam, že to dlhšie trvať nebude. A tam sú tie, vieš čo presne príčinou dnešnej obezity, lebo každý tvrdí, že sú to cukry, alebo že sú to tuky. Ja tvrdím, že príčinou obezity alebo nadvahy v dnešnej dobe sú práve diety. A ja naozaj pracujem so ženami, ktoré sú v dietách od 12-13 rokov a sú v nich zaciklené. Začína sa to tak, že priberú v puberte, keď dochádza k nejakej hormonálnej nerovnováhe, 1-2 kila, ktoré chcú schudnúť, pretože sa im páči nejaký chlapec. A teraz už hovorím o sebe. A chceš schudnúť 1-2 kila, nevieš ako na to, pretože máš 12 rokov a nemáš peniaze na trénera, ale môžeš si prečítať niečo, čo je na nete. Rodičia ťa v tejto blbosti podporovať nejdu, pretože v skutočnosti ani tučný nie si. No a ty začneš chudnúť. Samozrejme s prostou jogurtovou dietou, alebo papáš jedno jablko a jeden keksik bebe dobré ráno za deň. Znova som pri sebe. Samozrejme končí sa to tak ako vždy, končí sa to jojo efektom a ty namiesto 2 kg na viac máš zrazu 4, ktoré chceš schudnúť. Ale ešte stále si mladý, ešte nič nevieš, prejdeš na ďalšiu dietu, okej, tá prvá asi nefungovala, keď som pribrala, takže idem na ďalšiu. Tá ti nevyhovovala, tá nefungovala. Tá nefungovala, tá mi nevyhovovala, prejdem na ďalšiu dietu. Už neschudnem 4 kg, zbavím sa nejakých dvoch, teda tých, ktoré som pribrala jojo efektom a znova to nevydržím a začnem sa prejedať. Nájdem si ďalšiu dietu. A takto vzniká nadvaha a obezita už nie v dnešnej dobe. Samozrejme to, že majú jednoduchý prísun tých rýchlych cukrov, pretože vôjdeš do obchodu a môžeš si vyberať od výmyslu sveta, čo len chceš, čiže odchádzajú s taškami plných sladkostí. Máme tu binge eating, čiže už sme zaciklení v niečom. A potom tá baba má zrazu 30 rokov, alebo 35, už má za sebou aj tehotenstvo, jedno alebo dve, a tá váha je extrém. Toto je príčinou dnešnej nadvahy a obezity. Neviem, kedy to vzniklo, či ešte keď bola v mode Twiggy a bola v mode strašne štíhla postava, ale niekde sa to celé proste s prepáčením strašne posralo. Vznikol z toho obrovský biznis. Naozaj, toto je obrovský biznis. Je to neuveriteľne úžasný biznis, ale nie je to biznis len pre trénerov a pre rôzne spoločnosti, ktoré vyrábajú rôzne zázračné prípravky na chudnutie, schudnite za 3 dní. Toto je biznis aj pre tých ľudí, ktorí vyrábajú tie sladkosti, aj pre tieto firmy, pretože oni predávajú čoraz viac. To bola hrozná konšpirácia toto. Ale ja tomu aj verím. A naozaj verím na základe vlastných skúseností, že príčinou nadváhy nie je jedlo, ale fixácia na jedlo, ktorá vzniká dietami. Tak. A neviem, ako som sa k tomuto dostala. Čo si sa ma vlastne pôvodne pýtal? Vôbec neviem. Vôbec dobre, neviem. Tak si vymyslí ďalšiu otázku. Saskia, když toto vím ja, tak to už je znáš a zažila si to ty. Holky, co jenom chtějí zhubnout a jedou 2 hodiny kardia denně, dvoufázově, ještě k tomu mají jeden trénink v posilovně a často i nuly. Holky, co mají 15-20 kg na váhu. Jak jsme se k tady tomu dopracovali? Je to jenom tou nevědomostí, nebo zase můžou za to ty sociální sítě? Já si myslím, že zase můžeme hovorit v podstatě o nějakom ekvivalentě jogurtové diety. Proste takto to má byť, táto baba to robí tak, lebo sa pripravuje na súťaž a pozri sa, ako schudla, veď to vyzerá super. Je to jogurtová dieta, alebo jablko a jeden keksik, bebe, dobré ráno. Proste je to presne to isté, ale je to dohnané do toho najextrémnejšieho extrému, aký sme kedy videli. A ja viem, aj ty vieš, a asi aj väčšina trénerov, a možno nie je tu niekto, kto to nevie, kto to tu počúva, že nie je len nadmerná reštrikcia kalórie, ale k tomu pridaný nadmerný pohyb škodí tomu telu ešte viac, ty to v podstate zdabluješ. Čiže znova tam máme potom, keď to skončí, OK, mali sme 15-20 kg, budeme ich mať 30. A zase. A pak máš ten stres toho, aký tam je číslo na tej váze. To je, ja vravím, že v budúcnosti, dajme tomu 10 rokov ešte, alebo 15, možno 20, najlepším trénerom bude tréner, ktorý bude mať vyštudovanú psychoterapiu. Ale naozaj, pretože už ani ja si niekedy neviem dať rady. Toto sú tak zakorenené problémy ešte od puberty, niekedy od detstva, pretože v dnešnej dobe už aj rodičia začínajú vymýšľať takéto rôzne veci, že toto nie je, budeš tučný, počúvam to. To všetko sa tým deťom tak nejak zakotví v tom myslení. Oni s tým už vyrastajú a vzniká tam nejaký strach z jedla. A ten strach zase len vytvára niečo, čo je nezdravé a čo sa s tebou ťahá. A
Nie je normálne ráno sa zobudiť a myslieť na žradlo a myslieť na ňo, až kým nejdem spať. A takto funguje mnoho žien. Hej. Čím viac si budeš hovoriť, že nesmiem, tým viac to budeš chcieť. Tak to je. To poznám poslední dobu a vlastne teďka... Já to ani nemůžu brát jako své selhání, protože já jsem měl klientku, která už začínala s tím, že měla za sebou poruchy příjmu potravy. A my jsme za rok udělali obrovský kus práce, ale pořád řešila hodně to jídlo. A pak ho řešila víc a víc, tak jsme vymysleli postup, aby ho neřešila. Ale ani to jí nepomohlo, protože ona často jezdila na výlety s holkama, prostě byl tam ten koláčik a dva a k večeři pizza. A prostě dopadlo to tak, že se mi neozývala, tak já jsem věděl, kde je problém a prostě vypadlo z ní, že 14 dní za sebou prostě jenom jí. Jakože já jsem z toho byl zničený, protože to se mi stalo poprvé s klientkou a viděl jsem, že to není moje chyba. Viděl jsem, že ona má tady to za sebou a prostě neměla to dořešený asi s psychiatričkou, která by pomohla z toho se dostat, protože to není sranda. A v dnešní době je hrozně moc holek, možná už i třeba většina, který se snaží dietovat, myslí na to jídlo pořád. A já pak jsem v situaci, kdy pro mě je automatický a hrozně přirozený a jednoduchý to, že si počítáš to jídlo, ale pro ně je to ještě horší, protože na to musí myslet víc. Tak pozor na to. Rátanie kalórií u takýchto žien, u tých zaciklených binžiteriek, robí len zlobu. Aj preto hovorím, že pokiaľ niekomu treba schudnúť 2 kg od kalorických tabuliek, poďme ďalej, dáme od nich ruky preč, pretože hoc čo ti pripomína jedlo, alebo už len slovo jedlo, pre nich nie je dobré. Im treba zamestnať hlavu. Mnohokrát im treba dať úplne inú motiváciu ako to chudnutie. A oni schudnú až potom. Mm-hmm. Nová práca, zamilovať sa. Hoď čo, proste začni písať knihu. Ale tá kniha nesmie byť o jedle, samozrejme. Vieš, čo ti chcem povedať? Chápeš, Bože, čo hovorím? Bože, to nie napadlo, že řekneš, ale hej. Ale... Bolo by v prvom rade asi super, keby sa Slováci a Česi prestali hanbiť chodiť ku psychologovi. Jednak by konečne slovenskí psychologovia mali prácu, že nemajú. A jednak by... Vieš, predstav si teraz, že riešiš 10 rokov nejaký problém, pretože toto som ešte povedala málo, lebo už sa bavíme o 30-35 ročných ženách. A nielen o ženách. Poznám chlapov bulimikov. Predstav si, že ti tento problém môže niekto pomôcť vyriešiť za 3 mesiace. Ale ty nejdeš... Pretože sa hanbíš a budeš to riešiť a naozaj prísahám až do konca života. Lebo tak to dopadne. Tak nebolo by lepšie ísť ku tomu psychologovi a potom za tým trénerom. Hej. Prípadne aj s inštrukciami od psychologa, pretože my ako tréneri sa nemôžeme tváriť, že sme psychologovia, nemali by sme sa o to ani snažiť, nie sme vyštudovaní, nerozumieme tomu. Tak asi by to bolo najlepšie riešiť týmto spôsobom. Poslala som osobne niekoľko žien za psychologom a nešla ani jedna. Tretá, myslím, že šla. Táto ale... vyšla. Ale aj tak sa nevrátila, aj tak jedla ďalej. Čekám, že sa ozve. Že mi řekne, že hej, už som v pohode. Děkuju za tady tú radu, potřebovala som. Ešte nenapísala, ale dávaj mi voľnosť, proste, aby ti nezvyšoval ten stres toho, že... Žiaden tlak. Jí hrozne trápilo, že poslední měsíce jsem, nebo ona mi to jakoby říkala, že proste kvůli mě se zapře, aby prostě mě nesklamala. A to je to nejhorší, protože nikdy to neděláš kvůli mě a já zase ty to máš stejně, prostě nemůžu se vázat na její úspěchy, protože se ani nechci vázat na ty neúspěchy, protože by mě to rozsekalo. Takže kvůli mě nikdy nic nedělá, ten klient dělá to jenom kvůli sobě. Tady to, co jsi říkala, to je super. V podstatě, když máš tady ten problém, tak jde úplně stranou nějaký výsledek, strava, tréninky. To, co by si dala časově těm tréninkům, tak to dej tomu psychologovi. Pořeš si ten problém, ať se dostaneš do situace, že teď si můžeš splnit ten cíl a do té doby je to ztráta času a možná jenom prohlubuješ ten problém. Určitě. Určitě. A hoc aká koncentrácia na dietu, na skvelú postavu, tam len škodí. Ešte je celkom fajn motivácia a zdravie. Už keď naozaj začnú mať aj zdravotné problémy, je to o čosi ľahšie, pretože sa boja. Čiže sústredí sa, a to je presne, vidíš to, že ona sa začne sústrediť na to zdravie a prestane sa sústrediť na to telo, na tie tukové vankúše, ono to potom ide ľahšie. A to je naozaj len jednoducho to, že to myslenie a tú koncentráciu obratíš niekde úplne inde a zrazu to ide. Ale je to problém. Ja to vidím ako reálny problém a je to problém aj kvôli tomu, že tie ženy sa potom stávajú malo sociálnymi, nechcú chodiť do spoločnosti, trápia sa doma, trpia ich vzťahy, trpia mnohokrát aj deti. To je dosť veľký komplexný problém a nie je to naozaj len o tom, že niekomu trčí niekde nejaký tukový vankúšik spod rifly, ale je to podstatne horšie. Zase proste ja mám okolo sebe jednu konkrétnu ženu, ktorá za celý leto nebola venku.
vlastně měla na sobě pořád jenom ty svoje černé věci, ani jednou nebyla venku u vody, nebyla v plavkách pod prsence, aby se opalila, protože vlastně ani největšímu nepřátelovi by neudělala to, že by ji vidělo takhle. Mm-hmm. To si sama pak vytváříš ještě prostě hlubší problémy a sama sebe nemáš ráda. A nesouvisí to s tím, že máš prostě přes břicho trošku víc centimetrů, a souvisí to s tím, že máš úplně jiný problémy a je potřeba se je pořešit, protože pak ani nepořešíš tu dietu a ta dieta je úplně, že 20. priorita. To vůbec není, na co by se měl myslet. A tak to je to naše povídání dnešní, Saskia. Děkuju. A já děkuji velmi pěkně. Doufám, že ještě přijmeš pozvání. Vím, že máte různý projekty v Bratislavě, takže něco vymyslíme. Ty jsi pro mě odbornice. Neděláš tady to 20 let, nejsi expertkou, tak jak by si třeba jednou chtěla být, ale podle mě v Česku na Slovensku není žena, která by se tomu věnovala víc v takových místech jako ty. Prostě ty jsi byla v tom centru dění, teďka se pořád pohybuješ okolo těch holek mladých, mezi master závodnicema, edukuješ, pořád si o tom hodně studuješ, to o tobě vím, baví tě hodně číst, možná i posloucháš nějaký podcasty, to nevím, ale pokud bych měl tady to s někým řešit, tak s tebou. Tak jsem rád, že jsi mi dal dneska těch 40 minut a doufám, že si dáme další 40 minutovku zase v Bratislavě potom. Určitě. Děkujeme ještě raz velmi pěkně. A pěkný den. Čau. Může být.